V druhom pol roku 2013 riešila mestská polícia takmer 20 600 prístupkov. Viac ako polovicu z nich zaznamenali mestskí policajti na úseku bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Na druhom mieste skončili porušenia všeobecne záväzných nariadení. Za 8 000 prístupkov zaplatili ľudia na mieste pokuty vo výške viac ako 133 000 eur. Ďalších 44 000 zaplatili v správnom konaní. V štátnej polícii postúpili celkovo 11 trestných činov. Medzinárodná organizácia združujúca ľudí s najvyšším IQ, známa aj ako Mensa, bude testovať inteligenčný kvocient v Košiciach. Do testovania sa môžu zapojiť záujemcovia na 14 rokov v piatok 7. februára v knižnici Technickej univerzity o 16. hodine. Nezisková organizácia Mensa, sídliaca v Londýne už takmer 70 rokov, združuje ľudí zo 100 krajín sveta. Po dvoch týždňoch sa v Košiciach na Šperkoch nabalil ďalší zlodej. Tentokrát úradoval neznámy páchateľ v Čermeli, kde z rodinného domu ukradol cennosti a peniaze za viac ako 120 000 eur. Okrem 11,5 tisícovej hotovosti na ňo čakala kazeta s 8 značkovými hodinkami, prsteňom a zlatými reťazkami. Zlodejovi v prípade dokázania viny hrozí až 10-ročné väzenie.